Online komunikácia je často plná nedorozumení. Ako môžeme našich študentov naučiť lepšie budovať vzťahy v digitálnom svete? V online komunikácii chýba dôležitý kontext, čo môže viesť k nesprávnym záverom. Kľúčové je preto rozlišovať medzi pozorovaním, čo je neutrálne vnímanie faktov, napríklad cez videokameru, a interpretáciou, čo sú zas myšlienky, názory a úsudky, ktoré si vytvárame. Naše interpretácie môžu viesť k mylným príbehom o iných ľuďoch. Ukážte žiakom rôzne online rozhovory a predstavte im vzťah s autorom správ. Napríklad dobrý priateľ, neobľúbená osoba alebo rozhovor po hádke. Diskutujte, ako ich vzťah ovplyvnil ich interpretáciu. Predstavte im jednoduchú komunikačnú schému na uvedomelú komunikáciu. Čiže pozorovanie, moja interpretácia a overovacia otázka. Túto aktivitu nájdete v príručke digitálneho občianstva, ktorá je dostupná na stránke Informatika 2.0. Naučme žiakov, že vedomé rozlišovanie medzi pozorovaním a interpretáciou je prvým krokom k budovaniu zdravších a otvorenejších vzťahov online aj offline. Každý deň si vytvárame malé príbehy o tom, čo si druhí ľudia mysleli, povedali alebo cítili. A mnohé z nich nemusia byť pravdivé. Preto máme pre vás výzvu. Tentokrát nielen na rozmýšľanie. Vyberte si jednu poslednú správu alebo komentár, ktorý ste nedávno čítali a na ktorú ste chceli zareagovať ironicky, podráždene alebo ste sa cítili dotknutí. Skúste namiesto toho napísať odpoveď, ktorá využíva túto schému. Pozorovanie, interpretácia, overovacia otázka. Vašu správu či komentár nemusíte odosielať. Len si ju skúste napísať a uvidíte, ako inak sa pri tom cítite. Pamätajme, že aj v digitálnom svete sme stále ľudia a porozumenie začína tam, kde sa rozhodneme najskôr počúvať.